Výbor Združenia bývalej vysídlenej obce zvolal na deň 23. februára 2013 valné zhromaždenie občanov našej obce za účelom podať informáciu o cieľoch, ktoré výbor pripravil v spolupráci pri rôznych jednaniach s vojenskými lesami, s Mestským úradom v Levoči, aby sme informovali našich dvorčanov o zámeroch, čo chceme ďalej s katastrom obce Dvorce. Naša informácia išla tým smerom, že po dohode s vojenskými lesmi a majetkami sme sa rozhodli dať do prenajmu približne 120 hektárov trvale travných porastov do prenajmu vojenským lesom a majetkom. Vzhľadom k tomu, že nie je to jednoduché, museli sme mať súhlas od našich občanov, preto sme na dnešný deň podali takú informáciu pre našu členskú základňu a dojednali sme sa, že na deň 13. apríla bude zvolané znova valné zhromaždenie, kde už predstavíme na tomto valnom zhromaždení stanovy nášho družstva, kde predstavíme zloženie alebo návrh zloženia nového výboru, revíznej komisie. Zároveň vyzývame členov, ktorí by chceli do stanov zakotviť svoje pripomienky, návrhy, aby tak urobili prostredníctvom kontaktov uvedených na webovej stránke obce Dvorce alebo osobnou účasťou na prípravnom stretnutí dňa 6. apríla 2013.